Predsa len hokej na majstrovstvách sveta v roku 1991, alebo teraz v decembrovom finále Pohára majstrov. Proti švédskému Malmö hráči Dukly mali nešťastný záver. Bolo 2-2 a za 3 minúty Švédi vyhrali nakoniec 4-2. Potom domáce TPS Turku zvíťazilo nad Duklou 5-0 a ruská Lada Toliaty. Z tohto zápasu sú zábery 9-2. Dukla sa mohla zbaliť, miesto medzi najlepšími 4 sa jej neušlo. Táto relácia je zameraná predovšetkým na propagáciu extraligového hokeja. Aká je odozva, ako ju cítite, od klubov? Tak tu je naša agentúra LDF Group trochu medzi dvomi mlynskými kameňmi, by som to povedal. Na jednej strane je tu objektívna, alebo nazveme to široká divácka verejná mienka, ktorej chceme podať samozrejme spolupráci s vašimi štábmi čo najkomplexnejšiu a najobjektívnejšiu, som povedal, reportáž, výpoveď o tom, ako prebieha ligové kolo, aj s hodnotením, ktoré je objektívne, čiže aj s tým kritickým hodnotením. No a pochopiteľne sú takí hokejoví funkcionári alebo hráči, tréneri, ktorí by radi počuli len chvály. Čiže to sú dosť komplikované momenty, ktoré musíme nejak zladiť a všetci navzájom sa musíme v tomto nejak vychovať k takému lepšiemu príjmaniu pravdy o sebe samom. Ja verím, že ja som v tomto optimista. Verím, že aj kluby pochopia, že táto relácia je predovšetkým určená širokej diváckej verejnosti a nebude v tom dobrá, keď budeme nezmyselne chváliť všetko, čo si to aj nezaslúži, ale bude cena v tom, že budeme objektívni. Že nebudeme zastávať ani jeden, ani druhý názor extrémne a že budeme skutočne objektívne hodnotiť priebeh celej tej hokejovej sezóny. Pre slovenskú hokejovú reprezentáciu však bol vrcholom sezóny turnaj B kategórie majstrovstiev sveta v Bratislave a v ňom zápas s Lotyšskom. Puk neudržal a je to tam Petrovický 1-1. Vynikajúco Ciger. Dobre tam zabojoval Kolník a vlastne k odrazenému puku sa dostal Ciger a nedal Naumovcovi šancu. A dáme gól! A taký to je áno! Tento raz sa uspialo šťastie na našu stranu. Je to skvelé! Tu je odrazený puk a brankár Naumov si ho sám zrazil do vlastnej bránky. Švehla. Peter Šťastný mu korčuloval do odkrytého priestoru. Puk dostal Šatan. Dobrá sťahovačka na pravú stranu. Šatan sa natlačí. Predná strana Naumovca. Peter Šťastný dáva štvrtý gól. Od najbližšej sezóny vstupuje Slovensko do tvrdej hokejovej reality. Potvrdili to aj majstrovstvá sveta skupiny A vo Švédsku. Svetová hokejová elita sa z roka na rok vyrovnáva. Hokejovým veľmociam konkurujú už Francúzi, Taliani, Nóri, Nemci a vlani na svetovom šampionáte v Taliansku aj Rakúšania. Úvodný vstup medzi svetovú špičku nebude pre slovenský hokej ľahký. Slovensko bude hrať v ťažšej A skupine s Kanadou, Spojenými štátmi americkými, Ruskom, Nemeckom a domácim Rakúskom. Vo Švédsku opäť dominoval škandinávsky hokej. Zaslúžene získali titul majstra sveta poprvý raz vo svojej histórii Fíni. Hrali dynamický hokej v neustálom pohybe s tradičným dôrazom v osobných súbojoch a najmä v zakončení. Fínsky trend bude pokračovať v Rakúsku. Postup domácich Švédov do finále sa očakával. Kanada bez veľkých mien potvrdila, že v krajine javorových listov nie sú slabí hokejisti. Tradičnú silu predstavujú Česká republika a Spojené štáty americké. A outsideri? V súčasnej svetovej špičke už neexistujú. Rakúsko bude na domácom ľade veľmi nebezpečné. Nemecko chce zasa napraviť neúspech vo Švédsku. Nórsko evidentne zachytilo severský trend hokeja a Francúzsko potvrdilo výkonnostný vzostup. Napriek tomu možno zaradiť svetový šampionát vo Švédsku v porovnaní s minuloročnými v Nemecku a Taliansku k hokejovému priemeru.
Príliv nových hokejových krajín vyvolal aj nezvyčajný rozruch v diplomácii Medzinárodnej hokejovej federácie. Na stole sú návrhy o zmene hracieho systému majstrovstiev sveta, ďalej kvalifikačný kľúč od účasti na zimné olympijské hry v Nagane, ktorý posúva Slovensko opäť do nepríjemnej kvalifikácie. O svoje pozície musí naša krajina v hokejovom svete stále tuho bojovať. Vy ste sa začali venovať predovšetkým extraligovému hokeju, ale predsa reprezentačný bol lákavejší. No, zvolili sme takú, povedal by som, skromnejšiu nástupnú cestu, lebo sme si povedali, pokiaľ nebude dobrý klubový hokej na Slovensku, ktorý skutočne potreboval podporu a potrebuje našu pomoc, tak vlastne nebude dobrá ani reprezentácia. Ja som jednoznačne presvedčený o tom, že musíme mať výborný klubový hokej a z toho vzniknú potom budúci vynikajúci reprezentanti Slovenskej republiky. Čiže nejak sme nesiahli ako iné nemenované agentúry po tej čerešničke na tej torte, ani dokonca po tej šlahačke, ale zobrali sme si ten základný, poctivý peceň, to je ten klubový hokej a tomu chceme pomôcť. Chceme pomôcť tomu základu. A to ostatné časom uvidíme. Snáď presvedčíme verejnosť aj činovníkov slovenského ľadového hokeja vôbec, že táto cesta bola spravodlivejšia a že snáď si zaslúžime po nejakom čase tú dôveru, o ktorú budeme veľmi poctivo najbližšie roky usilovať. V dnešnej relácii OK Hokej si predstavíme najlepších hokejistov v hodnotených kategóriách NHL po základnej časti. Jaromír Jágr z Pittsburghu sa stal držiteľom Ardros Trophy, ktorú získava najproduktívnejší hráč základnej časti. Svoje prvenstvo obhájil doslova v poslednom kole a odsunul tak na druhú priečku Erika Lindrosa z Filadelfie. Aj keď majú obaja hokejisti zhodný počet bodov, Jágr strelil viac gólov ako Lindros. Tretím najproduktívnejším hráčom je Alexej Žamnov z Winnipegu, ten si však už svoju bilanciu v play-off nevylepší. Štvrtý je kapitán Quebecu Joe Sakic a na 5. mieste Ron Francis, kapitán Pittsburghu. Malý obor z Calgary Fleury je 6., 7. je fenomenálny obranca Paul Coffey z Detroitu. Nasledujú spoluhráči z jedného útoku Filadelfie, Renberg a Leclerc a v prvej desiatke nechýba Mark Messier z New York Rangers. Jaromír Jágr sa svojím prvenstvom v produktivite po základnej časti súťaže dostal do spoločnosti dvoch najväčších hviezd NHL za posledné roky, Wayna Gretzkyho a Maria Lemieux. Majiteľmi Ardros Trophy od roku 1990 boli iba títo dvaja hokejisti. Jágr tak pokračuje v Máriových šľapajách a zrejme nie bezdôvodne ho fanúšikovia považujú za jeho nástupcu. Brankár Chicago Black Hawks Ed Belfour sa stal majiteľom Jennings Trophy. Aj keď sa jeho mužstvu v tejto sezóne darilo so striedavými úspechmi, Belfour bol jednoznačnou oporou. Zaujímavý je fakt, že Dominik Hašek začal svoju kariéru za morom práve v drese Jastrabov. Výborné výkony Belfoura mali za následok jeho odchod do mužstva Buffalo Sabres. Obaja golmáni patria momentálne medzi absolútnu brankárskú špičku NHL. Ed Belfour zopakoval svoje víťazstvo Jennings Trophy z rokov 91 a 93. V roku 92 zvíťazil montrealský Patrick Roy a v minulej sezóne bolo najlepšie brankárske duo z Buffalo Fuhr a Hašek. Najlepším strelcom celej súťaže po základnej časti sa stal slovenský hokejista Peter Bondra v drese Washingtonských Capitals, jeden z najrýchlejších útočníkov NHL. Bondra strelil v 47 zápasoch 34 gólov a to bolo o 2 góly viac ako dal Jágr z Pittsburghu. Tretie miesto patrí Shepardovi z Detroitu a štvrtý je Owen Nolan z Quebecu. 5. miesto patrí Žamnovovi z Winnipegu, 6. je kapitán Lecov z Filadelfie Lindros, 7. Fleury z Calgary, 8. Brad Hall zo St. Louis. Prvú desiatku uzatvárajú Neely z Bostonu a Leclerc z Filadelfie. Na 11. mieste je Renberg takisto z Filadelfie. Najlepším nahrávačom základnej časti NHL je Ron Francis z Pittsburghu. Jeho prihrávky smerovali väčšinou na Jágra alebo ako v tomto prípade na Stevensa, spolupráca na pohľadanie. Medzi ďalších rekordérov sa zaradil Cam Neely z Bostonu, ktorý strelil 16 gólov v presilovej hre. V Quebecu sa tešili z Owena Nolena, ktorý dal 8 víťazných gólov, najviac zo všetkých hráčov NHL. Peter Bondra z Washingtonu drží primát v gólovej úspešnosti počas oslabenia, vsietil 6 gólov. Jediný hráč celej súťaže rozhodol dvakrát o víťazstve svojho tímu v predĺžení, Darren Turcotte z Hartford Whalers.
Najväčší počet striel vyslal na súperových golmanov